Dnes je pre nás výnimočný deň a to je preto, lebo prídu chalani z firmy Hagro nám postaviť na tento plác, ktorý sme si pripravili, halu 10x15 metrov na to, aby sme si mohli uskladňovať seno plnohodnotne v hale pod strechou a nemali už patáliu konečne po 9 rokoch. Takto mať zakryté seno s plachtou, keď nám to vždycky vietor tú plachtu sfúkne, v zime nám na ňu nasneží, napadá sneh, zamrzne to, potom sa to dotrhá, zatečie tam voda a všetká snaha o zabezpečenie kvalitného sena cez leto pri kozbách vám vyjde na vnívoč, však tí, ktorí chovate a máte to takto uskladnené, asi to poznáte. Neviem, že je to najhorší spôsob, ale ja už na to nemám nervy. Chalani by mali byť už na ceste, vraj vyražali niekde okolo 5. z Oravy, sú od Dolného Kubína, takže majú dneska ráno dlhú cestu. To by bol povedal, že do takejto bedne, co je obrovská, ale aj tak sa vojde hala o rozmere 10x15 metrov.